Asi začnem tento vlog trošku rodinne a trošku romanticky. Otvoril som totiž svoj veľmi, veľmi starý počítač, ktorý má fotografie možno spred viac ako 10 rokov a natrafil som tam na pre mňa osobne veľmi, veľmi smiešné fotografie. Predstavte si, že tento mladý muž, áno, toto som ja a toto je Verčin brat v roku 2010 alebo 2011. Toto je tiež on. Možno trošku neskôr. Toto som ja zhruba rovnako vyzerajúci. Toto je on, alebo ešte táto je dobrá. Táto hlava v parížskom metre. Tak tento človek, si predstavte, že ma dnes požiadal o to, či by som ho náhodou, či si s ním nejdem zatrénovať trošku jednotka, rozbeh a ideme na to. Nie je to romantické, Maxi? Veľmi romantické. Že máme takýto vzťah už tak dlho? No. Spojka? Máš jednotka? No. Jo. Dobre. A úplne, no, len úplne jemne. No. Hej? Jo. Zaradená jednotka? That's good. Hej, a teraz len jemne púšťaj spojku a pridávaj plyn. A ono to v momente začne tak chytať. Dobre. Skoro som pustil spojku. Presne, hej, viac plyn. Dobre, ale good. Ale toto nemôžem dať do videa. Aký frajer, koľko máš rokov? 10 rokov. A toto si spravil? Aha. A to si celkom rýchlo spravil, nie? S fatkapom. Dobrý. Vy ste mali v Leviciach nejaké budovy, že si mohol na niečo sprejovať? Nie. Starý petržalský štýl. Musíš to robiť tak, že ti to je jedno. Máme uzavretú celú túto fantastickú cestu mimo hlavného mesta, smerom na Senec. A je tu, ako ste si mali možnosť všimnúť, množstvo veľmi šikovných grafiťákov, ktorí trošku skultúrňujú toto prostredie. A chcel som sa ja pochváliť, možno ste to videli na mojom Instagrame, možno nie, ale toto je môj oficiálne prvý grafit. Venujem ho mojej manželke, samozrejme. Je tam napísané láska a chcem, aby všetci títo ľudia, ktorí prechádzajú tadialto a majú možnosť zhliadnuť tento nápis, aby sa týmto nápisom riadili. Toto posúva všetko najviac dopredu. Teraz jeden rýchly aktualizačný moment. Toto auto za mnou je elektrický Mercedes EQC. Mám ho v takom dlhodobom používaní. Na test ešte čaká. Maroš, Matúš sú už nedočkaví, rovnako nedočkaví som aj ja. Budúci týždeň to určite zrealizujeme. Zatiaľ sa mi ale tým pádom uvoľnilo aj miesto v garáži a hovorím si, že by bolo možno fajn zbaviť sa veľkého bieleho. Toto biele GL-čko coupé mi fantasticky pomohlo a slúžilo celé 2 roky.
je k dispozícii, práve o 10 minút ho idem odviezť do Lamača. Aďa veľmi dobre poznáte, on je človek, ktorý mi ho pred 2 rokmi predal a teraz ho tým pádom posúvam ďalej. Pozrel som sa na tachometer 35 tisíc kilometrov. Tu vybehne Aďov Instagram. Ak máte záujem to auto vidieť, pozrieť sa na ňo, možno nebodaj ho kúpiť, niekomu odporučiť, tak pokojne mu napíšte direct message. Využívam túto platformu a tento vlog na to, aby sa to auto úspešne predalo. Bol som jeho prvým majiteľom. Hovorím, má trošku viac ako 35 tisíc kilometrov, myslím si, že to nie je až tak vôbec veľa. Dohodnite si všetko už s Aďom, ja mu tamto auto idem práve teraz priviesť. Ale musím ešte vypratať nejaké svoje veci, nech tu náhodou nie sú nejaké cudzie vlasy alebo tak. Ani som netušil, že po 2 rokoch používania tohto auta môžem v stredovom paneli v tom priečinku objaviť svoju legendárnu oscarovskú sošku. Aká milá spomienka. Ešte stále je to v procese tvorby, priatelia, ale toto je zatiaľ mixtape. Uvidíme. Ozaj, CDčka sa ešte používajú v aute? Lebo ja som ich tu mal asi 2 roky. Ako mám mať teraz nejakú emóciu alebo tak? Podľa mňa by si mal mať, však je to vlastne prvé auto, s ktorým si s nami začal. No. A už tak rýchlo sa ho zbavuješ. No, tak nič. Sorry, ideme ďalej. Ani slzička, nič, vôbec. Však toto je naše dieťa, naše prvé dieťa. Počkaj, prvé dieťa, neprvé dieťa, ale poviem ti, že je to auto. Treba k tomu pristupovať tak. Ja som to už bol býval spomínal, Aďo bol ten šikovný predajca, ktorý mi ho predal. Zatiaľ, samozrejme, začal fakt si ten estrogen trošku píchať. Trošičku. Trošička vlasy mu podrastli, ale keď by ste mali fakt záujem to auto vidieť, pokúkať ho, ošahať ho, bude tu v Lamači k dispozícii, môžete si ho kúpiť, ja ho teda predávam, zbavujem sa ho a tým pádom je to také romantické. Ako je možné, Saifa, že si mal pri tom zapnutú kameru, keď si mu odovzdával kľúčiky? YouTuber myslí na všetko. YouTuber. To je asi auto, na ktorom by nemala klesať hodnota, lebo však vieš, to aj keď Elton John alebo niekto predával auto, tak to rástlo. Počkaj, presne si zober. Takže toto, že toto sú hore. Tie sedačky. Kde sedel? Toto sú tie sedačky, ktoré som vysedel ja. Sedel Saifa. Svojím veľmi ergonomickým zadkom. Podľa mňa za 120 to musíme predať. To by sme mohli predať za viac, ako sme to kúpili. No, tak sa to robí. Kilometre dáme dole. Máš ten aparát? Koľko chceš? 10 tisíc mám na tom? Idem si teraz zobrať jedno auto, ktoré mám ale len na víkend a súvisí s Tour de France. Toto je teda to víkendové auto. Pri príležitosti Tour de France idem aj s Continentalom a s týmto autom, ktoré vybavil... No poď sem, veď... Ktoré vybavil Aďo. Tak ideme na štart Tour de France. Nohy máme nabité, takže... Máš aj asteroidy? Všetko, navržaný som jak delo. Počkaj, tak idem zadať, že Brusel. Brussels, Belgicko. Brusel. Trasa. Probíhá výpočet trasy. No, 12 hodín. 12 hodín? Nyní odbočte mírne vlevo. Ale sme úplne v centre, tak ja neviem. 1192 km, 11 hodín a 37 minút. 18.46 a teraz je... 7.45. Luxus. Krásny deň pred nami. Vítaj Tomáš. Čaves. Teším ma, že s tebou budem cestovať. Ale budem iba sa striedať, 12 ale... hodín, jasné. Dobre. Štartujeme a večer sme v Bruseli. Cestou vysvetlím aj vlastne celé pozadie tejto luxusnej cesty. No. Myslíš si, že je šanca, že sa stretneme s Peťom Saganom? Akože malá aspoň. Malá, fúha. No mohlo by byť, keby sme nejak vybehli asi na tej, chceme ísť na vlastne šprinterskú prémiu, aha, keby sme tam asi vybehli mu do cesty alebo niečo, tak sa s ním stretneme. Dobre. Ale možno my potom pôjdeme do Bruselu, do finišu a ja neviem, ako oni tam dlho budú nejak... No už len 912 km sme tam. Jo, je to rýchlo, keď sa rozprávame. Tá cesta úplne ubieha. Nie, ty rozprávaš a ja sa snažím študovať nejaký zaujímavý materiál. Pozor, oficiálna kronika, oficiálny sprievodca
Tour de France 2019. Ideme na prvú etapu, ktorá sa inak volá po stopách Eddieho Merckxa. This is Eddie Merckx. A takto vyzerá tá etapa. Tam by sme sa mali zastaviť, nie tu je to. No toto. Áno. Tak je... Les Bonsvillers. Tam je to nastavené. Toto je zatiaľ pôvodný a prioritný plán zastaviť sa tu niekde a tu zamávať minimálne Peťovi Saganovi. A takto vyzerá prvá etapa. Hovorím, že vzdávame hold Eddie Merckxovi. Rok, keď Eddie Merckx vyhral prvý zo svojich 5 titulov na Tour, 1969, takže to je presne 40 rokov? 50. 69 a 50? 50. Áno, 50. Dobre, 50 rokov. A v tomto vlogu, v tomto bode prichádza krátka reklamná vsúka. Aby som vám to úplne pred hranicou Holandska s Nemeckom vysvetlil, tak asi pol roka dozadu ma Tomáš, ktorého ste práve v tomto vlogu už videli, oslovil ma s tým, že Sajfa, chod sa pozrieť do garáže na svoj bicykel, aké tam máš pneumatiky. Zišiel som do garáže, vyšiel som potom späť a hovorím mu Continentali. A on že vidíš, Continental by ťa chcel zobrať na štart Tour de France, aby ste cestou otestovali nové pneumatiky. Máme za sebou koľko? 1000 kilometrov už? 1000 kilometrov. Ideme sa pozrieť, ako sme zošuchali DZN. Continental? A tieto sa volajú Sport Contact 6. DZN-ik drží, ideálna prilnavosť, ideálna zmes. Adhézia môže byť bezpečné, žiaden aquaplaning. Mám aj túto svoju poslednú eurovku na tomto výlete. Ideálne dodrážky. Môžeme pokračovať. Do našej finálnej destinácie nás teda čaká posledných asi 150 km. Sme v Bruseli a zajtrajší deň sa štartuje Tour de France. A už teraz trošku rozmýšľame nad tým, že ako si rozplánovať vlastne ten zajtrajší deň. Máme dve možnosti, ale viac vám poviem v tom nasledujúcom vlogu, tak určite ho sledujte. Jedna možnosť je piť priamo na štarte, tak. Alebo druhá vec, ktorú Tomáš veľmi dobre navrhol,